V dnešnom predstavení predstavíme dve multimediálne jednotky Alpine. V spodnom paneli je zabudovaný starší model IVA D106, vo vrchnom paneli je zabudovaný model IVA D511, čo je novinka na súčasnom trhu. Markantný rozdiel pri pohľade na čelné plochy je viditeľný na novom modeli, ktorý má subdisplay a ovládacie tlačidlá na ovládanie ladenia a prehadzovanie skladieb. Klasické tlačidlá bez subdispleja môžeme vidieť na 106. V podstate táto trojica tlačidiel sa presunula ešte na vrchnú časť displeja, kde pri zavrtom displeji môžeme ovládať otváranie a zatváranie displeja, prehadzovanie pásiem a ďalšie veci. Dôležitý je ten subdisplej, ktorý zobrazuje v vypnutom stave hodiny a v zapnutom stave zobrazuje informácie z RDS-u a zobrazuje množstvo ďalších informácií týkajúcich sa prehrávania. Zostala zachovaná aj vlastnosť odkladacieho čelného panelu pre obidva modely. Keď autorádia zapnem, obidva sú ovládateľné takisto klasickým diaľkovým ovládačom alebo multimediálnym ovládačom. Vidím, že obidve rádia sú podsvietené modrou farbou. Rozdiel znova v subdispleji, ktorý automaticky nahadzuje RDS informáciu o názve naladenej stanice. Obidva modely je možné získať, alebo obidva sú vybavené prepínaním farieb modrého a červeného podsvietenia. Čo je rozdiel? U 511 existuje ešte aj model, ktorý má prepínateľnú zelenú a oranžovú farbu. Po otvorení displejov si môžete porovnať hlavne zmenu grafiky, kde stará grafika s informáciami bola vymenená za novú grafiku, ktorá je užívateľsky prístupnejšia, je prehľadnejšia, sprístupňuje množstvo informácií, ktoré stará grafika a staré prostredie neumožňovalo. Môžeme si napríklad voliť priamo zmenu systém ladenia, ktorý tu bol zobrazený len prehadzovaním jedného textového riadku. Displej je celkovo riešený graficky prehľadnejšie, takisto aj druhá podstránka s prednastavenými stanicami, kde si môžete uložiť stanice, je riešená prehľadnejšie. Čo sa týka grafiky, najvýraznejšia zmena, okrem teda obrazovky tunera, sa udiala na obrazovke zdrojov, kedy vlastne na starom modeli sú zobrazené len 3 základné tlačidlá na ovládanie zdrojov. Na novom modeli pribudol okrem novej grafiky ešte panel pre ovládanie navigácie, takisto ovládanie zadných monitorov bolo prepracované a pribudlo nám ďalšia položka, keďže môžeme pripojiť ďalší zdroj. Čo sa týka nastavenia hlavného, tak môžeme vidieť, že položky zhruba zostali rovnaké, ale nastavenie je oveľa viac. To zobrazenie, ktoré je použité na novej jednotke, je oveľa prehľadnejšie. Mám prístup napríklad k ovládaniu zvuku, kde tých nastavení pre ovládanie zvuku je výrazne viac, ako bolo na starom modeli. V podstate vybavenie zvukovej 511 je totožné s modelom, s najvyšším modelom CDA 117RI. Môže meniť časové korekcie, mám k dispozícii parametrický ekvalizér alebo grafický ekvalizér, k nemu sa dostanem po kliknutí na položku. Tu vidím grafický ekvalizér, viem sa vrátiť o krok späť, prehodiť parametrický ekvalizér a vidím, že tá ponuka je úplne iná. Nastavenia zvuku sú, dá sa povedať, veľmi dobré. Zvukový výstup
ťaží z novej technológie, ktorá bola použitá aj pri rádiu CDA 117RI. Keď vyjdem vlastne z menu úplne do toho hlavného menu na obidvoch rádiách, vidím, že tlačítko, ktoré mi umožňovalo prehadzovať vizuálne nastavenia, je vymenené za automatickú rolovacú ponuku, ktorá prehadzuje navigáciu a hudbu alebo audiozdroje. Na starom rádiu to bolo riešené trošičku ináč. Čo sa týka prehrávania súborov, nie je problém prehrávať DVD disky alebo MP3. Stačí zvoliť vlastne buď priamo z obrazovky alebo dolným tlačidlom disk, kde aktuálne je vložený disk s MP3. Tá ponuka sa vyhľadávanie ovláda klasickou lupou, kde vidím zobrazenie folderov, vidím zobrazenie pesničiek, klikom pesničku odpálim a viem sa pohybovať na obrazovke, viem sa pohybovať aj tlačidlom a zmeniť skladbu vlastne aj z čelného panelu pri zatvorenom autorádiu. V prípade, že použijem DVD disk, môžem prehrávať z DVD disku vlastne všetky súbory vrátane MP3 a DivXu. To prostredie sa zmenilo, vidíte, z autorádia na disk. Obrazovka je o notný krok ďalej ako u 106. U 106 obrazovka podsvietená neonovou trubicou, u 511 je to podsvietenie riešené vlastne ledkami a je to tzv. OLED display. V prípade, že potrebujem ovládať disk, tak môžem skákať tlačidlom pod displejom, kde vidím, že vlastne sa mi menia pesničky, alebo klasicky môžem preskakovať pomocou tlačidiel zobrazených na obrazovke. Hlasitosť sa pridáva otočným voličom Volume, ktorý je vlastne pogumovaný, veľmi dobre sa s ním pracuje. Vec, ktorá je veľmi zaujímavá, že pri pridaní hlasitosti zatlačením sa spustí mute funkcia. Kedy vlastne skočí zhruba na polovicu nastavenej hodnoty. To je, čo sa týka pripojenia DVD zariadení. Ak chcem zmeniť zariadenie a chcem si pustiť hudbu alebo video z iPodu, stačí kliknúť na zdroj, okamžite mám iPod, ktorý môžem prehľadávať klasickým spôsobom, vyhľadávať hudbu alebo video. Je vidieť, že reakcie obrazovky na dotyk sú veľmi rýchle. Detekcia vlastne dotyku je riešená veľmi spoľahlivo. Celkový dojem z displeja je oveľa lepší ako na 106, kde ten displej je oveľa nižšej kvality. Pri prehrávaní USB súborov alebo súborov z USB disku sa IDA chová presne tak, alebo IVA chová presne tak, ako sa chovajú IDY, to znamená robí tzv. Banking a triedi súbory do štruktúry iPodu. Napriek tomu sa dá listovať v súboroch klasickým systémom folder a pesnička s tým, že tieto sú zoradené
v abecednom poradí. To je, čo sa týka základných nastavení, všetko a k IVE sa ešte vrátime v niekoľkých videách.